Projekt Mosty na Moravu pozná každý žiak a pedagóg Stredného odborného učilišťa v Senici i Strednej odbornej školy v Otrokoviciach. V rámci projektu sa stretávajú od júla 2006 študenti a pedagogickí pracovníci z obidvoch partnerských škôl na spoločných podujatiach. Na prelome mesiacov september a október sa zišli žiaci, učitelia, majstri odborného výcviku v odboroch elektromechanik, mechanik opravár, inštalatér a klampiar na dvojdňovom výcviku. Cieľom stretnutia boli výmeny skúseností, vzájomného obohatenia sa novými informáciami. Zo Strednej odbornej školy Otrokovice pricestovala do Senice 45-členná skupina. Prvý deň debatovali na odborné témy a navštívili stredisko praktického vyučovania pre automechanikov. Myslíte si, že to vybavenie vaše je dobré? No, ja si myslím, že není najhoršie, že budeme patriť medzi tie popredné zariadenia školské v našej republike, ale k tomuto zariadeniu, k tej diagnostickej technike je ešte potrebné aj dodať nejaké náradie, teda špecializované, ako vieme, že každá značka máva svoj servis, či to je Renault, Peugeot, Citroën a tak ďalej. Takže ešte v budúcnosti nás čaká dovybavenie aj takýma panelmi, čo sa týka elektrickej časti a tak ďalej. Ale myslím si, že sme dobrí. Technológie v automobilovom priemysle idú šialenou rýchlosťou dopredu. Máte vo vašom učňovskom stredisku dostatočné technické a technologické vybavenie, aby sa to vaši žiaci mohli naučiť? No tak, abych pravdu řekl, tak jsme tak na střední cestě prostě. Víme všeobecně, že ve školství teda finance krachují prostě a jejich nedostatek, tak se snažíme a postupně doplňujeme. Zatím jsme tak uprostřed, bych řekl. Máme diagnostickou techniku samozřejmě, běžně dostupnou a běžně prostě používanou v servisech. Nějaké špičkové stroje, teda, které se používají v opravárenství, zatím nemáme, ale jsou prostě namyšlené a pracujeme na tom intenzívne, aby sme ich dostali. Teda. V poobedňajších hodinách si ešte pozreli stredisko praktického vyučovania elektromechanikov v slovenskom Hodvábe. Na druhý deň si študenti i pedagógovia pozreli pamiatky nachádzajúce sa v našom regióne. Záhorskú galériu, Kunovskú priehradu, múzeum v Sobotišti, zrúcaninu hradu Branč. Jedným z cieľom stretnutia študentov bolo i odstraňovanie jazykovej bariéry. Senica však nemá ďaleko k moravským hraniciam a preto študenti v komunikácii veľké problémy nemali. Projekt Mosty na Moravu je finančne podporený z fondov Európskej únie. Je realizovaný v programe iniciatívy spoločenstva Interreg 3A Slovenská republika, Česká republika.